Ešte raz vám prajem krásne štvrtkové dopoludnie, milí priatelia, vážení hostia, milí súťažiaci. Vítam vás tu v tomto krásnom prostredí rekreačného zariadenia Podskalie na súťaži v majstrovstvách Slovenskej republiky mladých záchranárov civilnej ochrany. V tejto chvíli sa tieto majstrovstvá začnú hymnou Slovenskej republiky a vstýčením štátnej vlajky. Veľký potleskov vzájomne môžete privítať aj vy seba medzi sebou. Vítam všetkých 64 družstiev zo všetkých krajov Slovenskej republiky, z toho jedno družstvo z Maďarska v rekreačnom zariadení Podskalie. Súťaž organizuje sekcia krízové riadenia Ministerstva vnútra Slovenskej republiky v úzkej spolupráci s okresným úradom Považská Bystrica. Na súťaži ďalej spolupracujú, participujú rekreačné zariadenie Podskalie, rekreačné zariadenie Priedhorie, penzión pod Strážovom, PX Centrum Považská Bystrica, Trenčanský samosprávny kraj, Považské osvetové stredisko v Považskej Bystrici a okresné úrady Trenčanského kraja sa podieľajú na animačnom a voľnočasovom programe pre vás súťažiaci, ktorý je naozaj bohatý, a vďaka tomuto animačnému programu, ktorý je pre vás pripravený, spoznáte tie najkrajšie zákutia nášho krásneho kraja a budete mať možnosť využiť tieto dni na spoznanie aj samých seba a všetkých svojich, dá sa povedať, tých najlepších predpokladov, ktoré ste doteraz študovali v rámci vašich základných a stredných škôl. Ako sa určite medzi sebou dorozprávate alebo viete dorozumieť tým jazykom záchranára, tak to sa dnes práve ukáže v tom prvom štartovom čísle, takže pôjdete pekne postupne, všetko vám organizátori ešte včas povedia. Tráť je pripravená, bola zvolená tá suchá tráť, takže veríme, že to počasie po všetky tieto 2 dni a ten včerajší, ako bolo včera krásne, tak aj dnes, aj zajtra bude krásne slnečné a verím, že všetky tieto zážitky ostanú u vás pekne zachované aj do budúcna. Takže v tejto chvíli poprosím, aby na pódium prišiel pán prednosta okresného úradu v Považskej Bystrici, pán inžinier Jozef Smatana. Týmto poprosím o úvodný príhovor, krátky príhovor. Nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo. Milí mladí priatelia, vzácni hostia, kolegyne, kolegovia, srdečne vás aj ja vítam na dnešnom dni súťaže mladého záchranára tu na Považskej Bystrici, miestnej časti Podskalie rekreačného zariadenia. Ako spomínal kolega moderátor, vyhlasovateľom súťaže je Ministerstvo vnútra, sekcia krízového riadenia, a teda tá poverila okresný úrad Považskej Bystrici, aby pomohol zorganizovať toto pekné podujatie, a verte tomu, že sme to zobrali s plnou vážnosťou a zodpovednosťou a som presvedčený, že odídete zajtra s príjemnými a dobrými zážitkami a spomienkami. Takže vítajte v Považskej Bystrici, vítajte v Podskali. Chcem poprosiť pani generálnu riaditeľku, vyhlasovateľa súťaže, o krátky príhovor a hneď za tým vážnosť tomuto podujatiu dal aj pán predseda Trenčianskeho samosprávneho kraja, inžinier Jaroslav Baška, poslanec Národnej rady. Som veľmi rád, že pán predseda
prišiel dnes a opäť teda, alebo chcel by som ešte na krátko prihovoril, tak aj teba poprosím, pán predseda, o krátke slovo. Takže najprv, pani generálna, nech sa páči. Milí mladí záchranári civilnej ochrany, milé mladé záchranárky civilnej ochrany, ctení nadšenci civilnej ochrany. Ja som veľmi rada, že po 47 okresných kolách, ktoré sa konali v rámci celého Slovenska, sa dnes v Podskali stretáva v podstate elita. A verím, že táto súťaž rovnako ako tie, ktoré ste absolvovali v okresných kolách, prehlbí vaše vedomosti v oblasti civilnej ochrany, či už je to ako správne volať na tiesňové číslo 112, ako poskytnúť správne prvú pomoc, ako rozpoznávať varovacie signály, ako si nasadiť masku, prípadne vyhotoviť si prostriedky individuálnej ochrany, ale aj obľúbená streľba zo vzduchovky, či hasenie malých požiarov, topografia. Verím, že toto sú všetko zručnosti a vedomosti, ktoré využijete, pretože keď sa pozrieme okolo seba, či už na Slovensku, v Európe alebo vo svete, tak sebaochrana a seba samého, svojich blízkych a komunít, v ktorých žijeme, sa stáva nevyhnutnou súčasťou nášho sveta. Takže civilná ochrana ako taká bude opäť nadobúdať na svojom význame. Ja som veľmi rada, že ste tu v takomto počte. Ako povedal antický dramatik Sofokles, úspech je odmena za drinu, ale nie je to len o tom, že zvíťaziť, pretože víťazstvom je už to, že tu spolu ste, máte možnosť sa učiť nové veci, spoznávať sa navzájom v rámci Slovenska, keďže ste tu, spoznávať Slovensko ako také. Takže vlastne, ako hovoril zakladateľ olympijských hier Pierre de Coubertin, nie je dôležité vyhrať, ale zúčastniť sa, aj keď verím, že v tejto pozícii, ako ste na štartovacích poliach, máte všetci ambíciu vyhrať. Takže nech sa nám darí. Ďakujem. Vážení zástupcovia ministerstva vnútra, vážený pán prednosta poriadajúceho okresu, samozrejme vážení zástupcovia miestnej štátnej správy a samozrejme vy, milí mladí záchranári z celého Slovenska. Som veľmi rád, že toto celoslovenské kolo, táto celoslovenská súťaž sa koná tu v Podskali, nádhernej časti Trenčianskeho kraja. A som veľmi rád, že aj Trenčiansky samosprávny kraj mohol podporiť toto nádherné podujatie, túto súťaž Mladý záchranár. Ste študenti základných škôl z celého Slovenska a som veľmi rád, že ministerstvo vnútra organizuje takúto súťaž pre vás, pretože v tejto súťaži si môžete overiť svoje schopnosti, vedomosti, svoje zručnosti z civilnej ochrany. A sú to schopnosti a zručnosti, ktoré nikdy neviete, kedy môžete využiť vo vašom živote v budúcnosti, pretože nikdy nevieme, akým spôsobom a aká katastrofa kde sa môže prihodiť. A keď sa takáto katastrofa prihodí, tak budete ľudia na mieste, ktorí budete vedieť korektne a normálne konať. Pri to, čo sa dnes naučíte a to, čo si dnes precvičíte, naozaj môžete použiť potom v takýchto rôznych krízových situáciách. Milí študenti, milí žiaci, mne táto súťaž Mladý záchranár pripomína jednu také súťaže z minulosti, ktoré organizovali turisti. Bol to tzv. Turisticko-branný pretek. Ja som tiež bol vo vašom veku členom turistického oddielu mládeže u nás v jednej obci pri Puchove a my sme behali tzv. Turisticko-branný pretek. Niektoré tie disciplíny, ktoré budete dnes prekonávať, sme prekonávali aj my, samozrejme, kto by to teraz povedal, že ja som dokázal aj niečo také zabehnúť a urobiť. Ale tak vekom človeku pribúdajú aj tie kilečka.
A určite mi dáte za pravdu, aby som tu naozaj veľmi rád s vami ostal, možno nejakú tu z tých disciplín by som si aj s vami urobil, len povinnosti volajú niekde inde, zasa do inej časti kraja. Takže dovolte mi na záver zaželať vám príjemné prežitie týchto 3 dní, ktoré tu strávite v Podskali. Myslím si, že tieto 3 dní nie sú len o tej súťaži, o tých súťažiach, ale aj o tom, že sa navzájom spoznáte, vymieníte si skúsenosti, zážitky a o tom to je nielen súťažiť, ale aj nejakým spôsobom nadviazať tie kontakty v rámci celého Slovenska. Chcem poďakovať na záver všetkým, ktorí pomohli zorganizovať túto súťaž, celoslovenskú súťaž mladého záchranára, na čele teda s ministerstvom vnútra. Chcem aj takýmto spôsobom poďakovať ministrovi vnútra za to, že podporujú takéto súťaže, vedomostné súťaže aj súťaže zručnosti, ako je mladý záchranár. A ja pevne verím, že tieto súťaže budú pokračovať do budúcna. Ešte raz, vítajte v Podskali, vítajte v Trenčanskom kraji. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem pekne za príhovory pánu predsedovi Trenčanského samosprávneho kraja, pani generálnej riaditeľke a pánu prednostovi. V tejto chvíli je, dá sa povedať, všetko pripravené. Súťažiacich máme trať, taktiež počasie na výbornú. Chýbajú nám ešte rozhodcovia, ktorí budú rozhodovať o tom, ktoré družstvo je naozaj najlepšie na Slovensku mladom záchranárovi. Tak v tejto chvíli poprosím, aby ku mne na pódium prišiel hlavný rozhodca, pán inžinier Pavol Petrík, a požiadam ho o krátky príhovor a oboznámenie so súťažou. Nech sa páči, pán Petrík. Príhovor, ďakujem. Príhovor sme mali pred hodinkou, už nebude, urobíme len sľub, aby sme čím skôr mohli vyraziť na tú trasu a aby sme mohli súťažiť. Ja, hlavný rozhodca majstrovstiev Slovenska mladých záchranárov civilnej ochrany, sľubujem v mene všetkých rozhodcov, že svoju úlohu budeme plniť čestne a svedomito v zmysle pravidiel súťaže a urobíme všetko preto, aby priebeh a hodnotenie súťaže bolo objektívne a spravodlivé. Tak sľubujem za všetkých. Teraz by som poprosil Bianku, keby bola taká dobrá, aj za súťažiacich, aby prišla prečítať svoj sľub. My, mladí záchranári civilnej ochrany, sľubujeme, že budeme súťažiť čestne a svedomito v duchu fair play a podľa pravidiel súťaže. Tak sľubujeme. Ďakujem pekne za sľuby rozhodcov aj za sľuby súťažiacich. Teraz poprosím pani riaditeľku súťaže, pani inžinierku Lídiu Keruľovú zo sekcie krízového riadenia Ministerstva vnútra Slovenskej republiky a prosím vás týmto o oficiálne otvorenie súťaže majstrovstiev Slovenskej republiky mladých záchranárov civilnej ochrany. Krásny deň želám všetkým prítomným, aj vám súťažiacim. Je mi veľkou cťou, že po zložení sľubu môžem oficiálne otvoriť majstrovstva mladých záchranárov civilnej ochrany Slovenskej republiky. Dovoľte mi, aby som zažala veľa úspechov a veľa športových zážitkov. Ďakujem a želám krásny deň všetkým prítomným. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne za oficiálne otvorenie súťaže. Súťaž o malú chvíľu môže, milí priatelia, začať ešte pár organizačných pokynov pre vás. Určite ste postrehli veľa mladých ľudí tu, ktorí pobehujú pomedzi vás a snažia sa vám vyhovieť v čom len chcete. Takže rozhodcov nájdete v každom žltom tričku, takže všetci ľudia tu, ktorí sa pohybujú v týchto žltých tričkách po mojej ľavici, budú rozhodcovia. Akékoľvek otázky, čo sa týka pravidiel súťaže, môžete smerovať smerom na týchto ľudí v žltých tričkách. Organizačný tím je oblečený v červených tričkách a nachádza sa tu napravo od pódia alebo po mojej pravici, takže v červených tričkách organizačný tím. A hlavná animátorka má rúžové tričko, to je tá slečná mladá pani, ktorá sa stará o váš voľný čas, takže nemusíte sa rozchádzať do chatiek, nemusíte tu posedávať po chladočkoch na slniečku. Je pri vás pripravený po celý deň, aj po celý zajtrajší deň. Ak máte čas ešte pred štartom, využite
celý animačný program na zoznámenie, nadviazanie nových kontaktov. Takže o malú chvíľočku prídeme k hlavnému štartu prvých súťažiacich, ale bude prebiehať zároveň aj animačný program. O animačnom programe budeme v priebehu dnešného dňa hovoriť častejšie, takže budem sa aj ja medzi vami s hlavnou organizátorkou animačného programu pohybovať. Ak by niekto chcel popredu informácie, tak tieto informácie sú na tejto hlavnej organizačnej animátorskej tabuli, kde sa dozvieme, čo nás čaká. Takže ak by som mohol trošičku predbehnúť Sokoliari, psovodí z Ihlavskej väznice, ďalej ukážka hasenia ohňa, záchrana zavalených alebo stratených osôb. Takže to dnes všetko na vás čaká. Nenechajte si to ujsť a ešte raz prajeme príjemné, súťažné dopoludnie a popoludne, milí priatelia. Súťaž Mladý záchranár Slovenskej republiky je v tejto chvíli oficiálne otvorená. Vítam vás ešte raz v rekreačnom zariadení Podskalie. Tak v tejto chvíli sa môžeme povaličky rozísť. Tí, ktorí už majú čas, o malú chvíľočku štartu, sa pripravia na štart a zároveň aj cieľ. Je to jedno miesto, z ktorého budete štartovať aj dobiehať do cieľa, kde vás budú rozhodcovia zapisovať podľa dosiahnutých časov a bodov. My ostatní o malú chvíľočku najbližšie pokyny k tomu najbližšiemu animačnému programu, takže moc ďaleko sa rozchádzať nemusíte, naozaj využite aj za požičanie lôb, či už futbalových, basketbalových, badmintonových rakiet. Takže to všetko môžete nájsť v tomto dopoludnejšom programe pripravenom pre vás. Nadýchnuť. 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 Mohli by som sáčky alebo nepromokali topánky, nejaké také... Môžete aj navliecť, áno, ďalej. A pod a nejakými... To by to bolo, aby to tam nedostalo nič. Zaistiť. Áno, kde sa tam? Tak zaistíme. A pod to hlavne, tak aby sa tam nedostalo. Mám to aj zaviazať? Môžeš. Zaistíme. A potom ruky. Rukavice. Rukavice.
Stojící. A dáme to pod hlavne, tak aby to tam... sa nedostali. Dobre, však do kontaktu by sme rátali, mali, lebo tá nám to nechce držať ako si. Aj gumičky tu máme. Dobre. Takže za prvé zachovám kľud, zapnem rádio Slovensko alebo televíziu STV1, skontrolujem, či není niekto v okolí zranený. 3 minúty. To je deko? Áno. Deko. Vodu? A ešte môžem? Môžeš pomáhať. Takže ešte toto. A keď si pripraví, môžete začať. Musíš veľa! Veľa! Výborne, ešte! Ešte ideš! Ešte jedna! Máme to! Tak? Dobre. Fajn. Tak príjemné dovidenia. Ľudí si jeden blokovať. No si daj tam do stredu, tam je tá stúpačka. Z boku sa postav, k tomu postav. Nohu si daj do boku. Môžete začať. A kľudne. Do polovičky a makaj. Nie hore, len do polovičky. No, to je veľa. Tak, aby si vytvoril. Ešte za to. Výborné. Môžeš položiť, dajte papier. Nevadí, to nič nie je. Mám mi povedať, že môže volať, či už môžem rovno ošetriť? No už ošetruj, ty ošetruj. Dobre, tak raneného oprieme a oprieme mu aj tak hlavu o niečo, by sme ho oprali. Áno. Ďalej okolie rany vyčistíme, áno. Sterilne ju prekryjeme. Dobre, čím prekryješ? Keby tu bol sterilný obväz alebo nejaké sterilné krytie. Nerozbaluj to, len si to zober do ruky. Dobre, prilož to na tú ranu. Dobre, no, výborne. Dobre, a ďalej čo s tým robíme? Fixujeme to obväzom. Výborne. Dobre, máš zafixované, výborne. A teraz nasleduje čo? Chcete si ranu ošetriť? Áno. Teraz nasledujú protišokové opatrenia. To je teplo, ticho, tišenie bolesti, tekutiny a transport. Dobre, a druhotné vyšetrenie. Pohár vody. Pohár vody? Tak môžeme mu podať. Dobre. A zabezpečíte mu ako teplo. Teplo, prikryjeme ho. Dobre, tu máš z týchto pomocok si čo vybereš na prikrytie pacienta? Na prikrytie pacienta si iba to polož na neho, nerozbaluj to. Nerozbaluj to, iba to polož, dobre? Takže už sme si ho zabezpečili a ešte čo urobíme s pacientom? Transport zabezpečí tak, ktoré telefonuje a počkáme, kým nepríde záchranná zložka. Dobre. Kvôli komu voláme? To je, že či sa mu ešte niečo nestalo. Dobre, a ako by sme išli na tom druhotnom vyšetrení? My sme mu pozreli, že či a sa ho ešte pýtame a ho opakujeme. Dobre. Koľkatka ste? 9. Dobre. Môžeš vstať? Môžeš, jasné. Ja si to upracujem a to tam kolo. Vek brata, dobre? Ako je starý. Približne. Koľko máme vodov, sa môžem opýtať?
24 máte na 112. Kde sa nachádzaš doma, tvoj brat spadol na dvore, voláš na tiesňovú linku. Dobre? Dobrý deň. Telefón. Tiesňová linka záchrannej zdravotnej služby. Dobrý deň. Dobrý deň, volám sa Nikola Sviečko a volám sa 04940. Našla som tu svojho brata, ktorý spadol a neviem, čo má robiť. Stalo sa to približne pred 15 minútami na vek približne 15 rokov mám. A neviem, čo mám robiť. Nachádzam sa na Krušetnici, čísle do 263 a jedine skoro vysvetlili postup ošetrenia, aby nám prípadne mohol zničiť pomoc. Akurát približiť, čo sa stalo. Čo sa stalo? Z akej výšky príbehu, alebo že čo tam asi je, aké zranenia, dobre? Že čo vlastne vidíš? Dobre, stačí jeden bodík stiahujem za to, dobre? A teraz som na dolnej polče, takže stal sa stal sa svedkom dopravnej nehody, ktorá sa stala v meste. Dobre, na aké číslo by si bola? Otvorená zlomenina, prídete teda. Dobre, výborne. A teraz by som od teba chcela počuť ten hovor, ktorý by si, ako keby si so mnou otvorená zlomenina na dolnej končine v predkolení. Je to otvorená rana. Stala sa havária v meste Košice na Janigovej ulici číslo 69. Došlo k zrážke dvoch aut. Z jedného auta vyteká benzín. Jeden človek je bezvedomý, druhý je... Musí byť v jednej roke. A ešte má vieš, no veď sa nečuduj. Nenerieš, pozri, daj tam ten náboj. Snaž sa pomaly na prsty. No, si si daj, a ešte raz. Poriadne. 5 minút v pohode, dobre sa zapred, nenáhliť. Jedna zástrelná, skúšobne. Áno, máte čas. V pohode, chalani. Kľud, netreba sa... Dobre, super. Prvý, čo trafil pri terče. Dobre, super, dobrý si. Výborne. Dobre. Dobre, to je v poriadku. To je dobré, to je dobré. Už usní. Určite, kto bude ako odpovedať a potom už si nebudete pomáhať. Prvý človek zorientuje mapu na sever, podľa buzolí a potom určí azimut z tohto miesta, kde sa nachádzame, na horu Babi. Iba jeden? Jeden. Druhý človek presne zmeria túto vzdialenosť a podľa mierky určí, aká je to vzdialenosť. Ďalší podľa tejto čiary, ten stožiar, tam 6, 34. Z koľkých? Do 4. Do 40? Teraz si to je tak. 18, 26, 24. A ešte, že si sa opýtal. 24. 10, 16 a 8, 24. Dobre. Papier, ako aj pri tých krabičkách, ak zacíti, zaľahne a nehybe sa. Tuto ešte pán poručík urobí tú skúšku. Takže jeho vyrušíva tá jeho obľúbená odmena v podobe loptičky. Výborne, môžeme tak trošičku, ja asi možno aj za decka sa budem pýtať, že ak by bola aj v ďalšom rúbsaku tá marihuana? Iba prvú, aha, super, fajn. Takže áno, decka, ak by bola aj v tom ďalšom, takže tu pán poručík hovorí, že nájde vždy tú prvú, áno, a pri tej ostane, takže už potom by asi pokračoval ďalej prehliadka batožiny naďalej, hej, takže ak by ešte nachádzal ďalšiu. Takže to bola... No, takže neodíde od náleziska, si ho ostáva na mieste, až pokiaľ pán psovod jeho vedúci neodovzdá odmenu v podobe obľúbenej loptičky, taktiež potom ďalšia odmena za poslušnosť a postavenie späť na pôvodné stanovisko.
Takže psík bol akým? Čelom zad. Nohe. Sa položiť. Kedy by sa malo začať s výcvikom takéhoto psíka? Chcem ho vycvičiť aj doma. Myslíte, že sa mi to aj doma podarí, ak mám takéhoto nemecký ovčiak? Áno, nemecký ovčiak. Takže odkedy by sa malo začať s výcvikom takéhoto psíka? Od malička. Určite vlastne všetky návyky poveli od malička. Najlepší potom dá sa povedať, že taký vek toho psíka, že kedy má naozaj tie najvyššie predpoklady a tie najlepšie výkony, s tým, že teda trénujeme od malička, ale viem, že príde teraz ten prvý, druhý rok, tretí rok, že naozaj bude najlepší. Dá sa to nejako takto popísať? No bez nás sa informácie vlastne od malička do tých 2 rokov a od tých 2 rokov do tých 6 rokov je vlastne v tej najlepšej kondícii a podáva najlepšie výkony. Výborné, potom ide do takého psieho dôchodku, dá sa povedať, oddychuje, regeneruje. To záleží od psa. Prekážku prejde, mal by prejsť bez problémov. Takže ako vidíte, trénovaný, už potom pripravený ďalej. Áno, potleskom môžeme odmeniť, psíkov rušiť nebudeme. Takže ďalej už pripravený do tých nečakaných situácií. Áno, tu sa to zdá a poviete si, že však oni tu trénujú každý deň, ale prejsť napríklad takéto potrubie niektoré v meste alebo v nepredvídanom prostredí už potom bude pre ňoho úplnou samozrejmosťou. Takže preto sú tieto tréningy veľmi dôležité pre psíkov aj pre psovodov. Teraz ukážka z obrany psíkov a psovodov, takže nech sa páči, ja sa vzdialím pre istotu. Dvaja psíkovia musia tohto páchateľa zadržať, takže vie sa bežať týmto smerom, nikomu nič nehrozí, len pozor na tie výstrely, aby ste sa náhodou nezlákali. A psíkovia už vidia uja nadmerne svalnatého. A ja som si to chcel skúsiť, ale už ma to asi prešlo. No, psík, ako sa zahryzol, vidíte, odtedy páchateľ nepustil. Až keď mu to jeho pán neprikázal, dostal príkaz strážiť, ak by náhodou páchateľ chcel voči jeho majiteľovi alebo pánovi urobiť, tak určite je ochotný brániť svojho pána. Zbraň bola páchateľovi odobratá. A chytenia páchateľa. Áno, áno. Skúšam ho, straste ho zo seba. To ste taký, Bojko. Chytím, vytrhnem ho, zakrutím s tým psom a... Oj, aha, tam už sú dvaja. Keď už jeden nevládze, pomôže... Nie, že nevládze, ale... Keď ešte vládze, si myslí, že ten páchateľ, tak pomáha druhý psík. Ty nebudeš počúvať a ty budeš robiť figurantku. Bez obleku. Výborne, takže hneď na prvý príkaz psíkovia púšťajú páchateľa. Teraz majú na svojich ústach, teda na papuliach košíky, takže nemôžu hrísť. Označuje, ohlasuje, vyštekáva páchateľa svojmu pánovi. Jasne. Ľahni si! Áno, poď zatočí s tebou, jak za ním. Rozťahovať! A na zem! Ja ti dám na zem! Uhni! Nie! Ja držal! Poď, hej!
hasenia požiaru. Možno vám to bude aj nápomocné v tej ďalšej časti, kedy budete súťažiť. Myslím, že tam bolo niečo spojené s uhasením ohňa požiaru. Takže nech sa páči. Ukážka uhasenia požiaru. V tomto prípade určite aj z civilnej ochrany a vyučovačky viete, že takto otvorený požiar hasíme v tomto prípade tiež aj v iných prípadoch vodou. Takže veľmi nepríjemné by bolo, ak by sme otekali práve v tejto chvíli v nejakom zakázanom priestore. Páni požiarníci, hasiči si budú robiť svoju prácu. Vidíme aj ukážku odliatia okolie horiska, ale ja by som povedal asi silnejší prúd ako pred chvíľkou, až vás neodnesie. Otvorte tak chlapku, výborné. Štelujte, že na to sú tam. Keď polievate trávnik, tam si regulujte. Mali sme pred malkou vidieť aj hasičku, myslím, že z dobrových hasičov. Máme techniku, viaceré hory obecne, takže využívajú. Aj keď títo mladší sa viac menej zúčastňujú súťaží, klameň a podobne, tí starší už majú tie úteky a tak, ale aj tieto danosti, ktoré tam získajú, im pomôžu pri ostrých zásahoch, kde nám sú nápomocní a v niektorých prípadoch dokonca sú pri tom požiari skôr ako profesionálni hasiči. Takže my vítame dovybavovanie a prípadne každú pomoc získať. Svojím psíkom, úplne poslušným, takúto prekážku skalné bralo a dostať sa do bezpečia po predchádzajúcom úspešnom zásahu vyhľadaní strateného turistu. Argo má 3 roky, je šampión, ktorý hrával rôzne súťaže so svojím pánom, so svojím psovodom, takže keď pes okorom náhne takto volajú za 3 hodiny, že Pálo, že prídi si prečo. Takže Argo pochádza z Prahy, tam má svojich predchodcov s radou štátnej polície Českej republiky, takže je potomok týchto šampiónov z Českej republiky a vidíte, aj v okrese Považská Bystrica má úspešné zásahy, vypatranie stratených osôb, takže naozaj šikovný to psík a so svojím svodom vládne túto, myslím, že záverečnú časť toho zásahu po vyhľadaní. Ešte áno, tuto nám pán hasič konkrétne povie, čo ďalej nasleduje, alebo čo nasleduje predtým. My sme zistili, že není tam jeden, ale sú tam 2 stratení. Ten bol taký rýchly, že už je na skalách a nevie ďalej. Tak kolega ho dá dole. Na skalách. Takže teraz prejdeme k tomu samotnému kroku alebo záchrane tohto turistu uviaznutého na skalnom bráve. Viac si nám k tomu povie pán riaditeľ Fičov. Nech sa páči. Tak môže sa jednať o turistu alebo horolezca, ktorému sa stal úraz, prípadne dostal sa do stavu, kedy nevedel ani hore, ani dolu. Požiadal o pomoc, no a ďalší záchranár ide k nemu a poskytne mu pomoc, prípadne evakuuje do bezpečného prostredia či podstredu. No a tento má dobré očká a vidí, tak videli ste pred chvíľkou, mu na hlavu padla skala, takže keby nemal
ochrannú prievodu, tak by to asi horšie dopadlo. Preto dúfajme a tajne veríme, že sa nikdy takáto situácia vám, čo sa týka toho uviazutého z turistu, nestane. Takže, ale na začiatku vyzeral veľmi pohodlne, tie ruky za hlavou, ale to bol asi nejaký taký nácvičný posud, alebo nechcem povedať, že postoj, alebo povis, respektíve presnejšie povis, takže čaká teraz na záchranu. Je to všetko vopred nacvičené alebo pripravené, takže tu je tá samotná ukážka, aby potom naozaj v tej ostrej akcii vedeli pani záchranári presne vedieť, čo robiť. I keď situácie sú často nevyspytateľné, ale v tej väčšine prípadov sú vždy pripravení včas a správne zasiahnuť. Takže už sme pri stratenom turistovi. Teraz môže nasledovať, aký spôsob záchrany, pán riaditeľ, prosím vás. Môžu vyťahnuť hore alebo budú spúšťaní dole? Budú spúšťaní dole, to je jednoduchšie, on si ho zapne na svoj sedací postroj a zlaní s tým dolu pod stenu. Takže budeme zlaňovať dole pod stenu, zapnutím o záchranárov postroj. Ďalšia skala. Teraz je to o moc náročnejšie, pretože dbať na to, aby bezpečne zlanil sám, ale ešte dávať pozor aj na zraneného kolegu alebo turistu, veľmi náročné a zodpovedné. Takže nie je to len tak, že uvoľním láno a rýchlo sa spustím dole, takže veľmi opatrne, krôčik po krôčiku, takmer pol krôčik, aby sa bezpečne dostali pod skalné brávo, kde bude odovzdaný ďalším daným zložkám. Pane, ak by sa dalo povedať trošičku, mňa zase zaujímam, možno, že viacerých, ako časovo sa dá odhadnúť? Je to časovo stopovateľné tento zákrok, alebo ide tu priamo iba o čistú záchranu a úspešnú záchranu? Či sú nejaké preteky, alebo dá sa to nejako hodnotiť títo kolegovia záchranári časovo? V takýchto prípadoch v žiadnom prípade netreba to vnímať ako preteky, ale hlavne dbať na bezpečnosť zachraňujúcich aj zachraňovaného, pretože keby to podcenili, tak by nie, že zachránili, to potrebujú a rozhodli aj svoj graf. Už tesne nad zemou, tesne nad bezpečnou zemou. Až do tej poslednej chvíle pán záchranár zaujímavé so zhľadením alebo stratom turistov, až kým je naozaj na tom bezpečnom mieste sedí útokom na zraneného zo svojho postroju a je odovzdaný ďalším záchranným zložkám. Takže veľký potvrd na ďalku, až naši záchranári počujú to, že naozaj to vládne na výborný a obdobný výkony. Takže teraz môžeme prejsť tým spomínaným aktivitám, čo je vyskúšaním si hasičských hadíc na presnosť, na cieľ. Skúsime pomocou prúdu vody zraziť pripravené prekážky.
podiem, je to naozaj. Ja mám ešte aj moc výklubu. Ja som malinký, to toho nevidel. Čo je za sovičku? Ale tu to máš ešte menšieho. Je to dosť vzácne. Treba nejako trénovať. Systematicky ničenie alkohol, hej? Bariéra. Kalani, alebo kto to má foťák v mobile? Státe niekde. Čo? Aha, tak ja to neodfotím. Čo ja to neviem, ale prvý. Pokiaľ nevidie z hľadisku viac ako nejakých 250 ľudí. Federácia. Tady. Skrotíte, neskrotíte nikdy, ale čo sa toho výcviku týka základných sympatí, ale za tú dobu vy musíte naučiť práve komplet všetko, on takto na tej ruke ani nevie neskrotiť. Spadne, zdvihnete. To robíte zhruba 2-3 dní, ako tak človek. Po skroviach, starých kostoloch, alebo aj v senníkoch. Nie jezdí prakticky všade tam, kde je sucho a teplo. Teraz vás poprosím, keď tu mravce prelietajú. Keby ste ich nevolali na ruku, opäť nájdeš svoju odmenu korovej kúsok surového mesa. Začala do... Hop. Už sa chystá? Pokiaľ sa im spolupracovať nechce, jednoducho spolupracovať nebudú. O plamienke sa hovorí, že to je najkrajšia sova na svete. Keď sa sovy dotknú, tak šťastie múdrosti prejde aj na nich. To si budete môcť teraz vyskúšať aj vy. Tohoto víra si budete môcť aj pohľadkať. Vír skalný dosahuje rozpätie krídel 1,80 m, váhu dosahuje okolo 2 až 3 kg. Vo voľnej prírode žije ešte. Ja ešte počkám na toho veľkého. Alebo do opustených miest. Ja som bol na hej. Dáte na šikmo a na celú dĺžku, hej. Namierite, až na to najgrubšom, no tam si ho podopíte. Troška si ho takto naklonte. Mám ho držať tu? Nie, no tam áno, začnite uťahať. Ale či opäť o šip? Tak, normálne, to vám zohľadí. Tak? Áno. Ešte. Teraz stojí. No. Áno, áno. Chlapca, ktorý bude najsympatickejší súťažiť o tento titul. Dievčaťu pripnite srdiečko na chrbát, chlapcovi kruh na chrbát. Budeme míňať orchester. Vy asi čo nemáte?
pán prednosta, takže... No, oplatilo sa, pokles, poďme. Máme tu 40-ku. 40-ka chlapec. Je tu! A teraz sa klobúky nosia a páni nosia normálne. Nech ešte majú dievča, nech sa tým odfotia. A to chce tiež potles, prosím vás. A keď prídete na budúce do Podsgalia, tak to môžete byť kdokoľvek z vás zasa. Hej? Gratulujem. Tak ako bude večera, a potom ideme spať. Dobre, takže budete mať tie špekačky, áno? Takže môžeme, takže ešte Lezda niečo s vami tuto vymyslí, lebo že budete mať večer špekačky. To čo malo byť, dobre? Tak kto chce mať ešte nejakú aktivitu? Špekačky ešte nie. Povedal tak, je tu žiadosť, pretože nám redie, nepovedal, že sú tu. Vy im poviete, aké sú tu možnosti a oni sa už potom nejako dohodnú, že to kam. Dobre, lebo verím tomu. Dobre. Nie, to nie je. Jarok. No, však keď chceli ukázať, ako to robí, tak to nie. Ja tu chýbam. Dobre. Dobrý. Nech sa páči. A, idete, dobre. Takže, našou mi došlo. Tu máte, poznáte to, hej? Smrek, borovica, smrekové. Tu máte vetvičky, priratie, hej, vetvičky s týmto názvom. Pec, motýl, pec, pec. No to je tento asi pec, áno, potom je tak. Voľa bielu. Silou, hej? Uberní, tak vás bude...
nosia tie božky a vy tam vlastne živici dostanú tucázy a oni potom tú sladkú hmotu vypudili z tela a to isté vyzerá aj ten ledovitý med. On má vynikajúce antibakteriálne vlastnosti, ktoré z nich najzásadnejší. Výhoda tohto medu je človek medzi týmito dvomi kopcami je úsečka a ju vlastne podľa mierky predata na Másodszor van sikerült. Ebből már lesz énekes volt. Most majdnem mindjárt nem mondok én semmit már. Már mondom, matekban meg fogtok ugni. Én mondtam, hogy az lesz. Gyerünk a felnapját, azt fűteni, gyerekek! Hajrá! Másikról, hol vagy? Robika, hol vagy? Robi! Krásne piatkové poludne, milí hostia, milí učitelia, vážené pani učiteľky, milí záchranári, mladí záchranári nádejní pre náš národ, naše Slovensko. Verím, že tieto 3 dní vám dali do vášho života naozaj veľa a tie zážitky, ktoré sa ochovajú vo vašich spomienkach na túto súťaž, na tieto majstrovstvá Slovenska a na samotný Trenčiansky kraj budú nezabudnutelné. Takže uchovajte si ich v pamäti veľmi, veľmi dlho. Budeme radi, ak sa medzi nás vrátite, či už formou školského výletu alebo rodinného výletu, či návštevy po celom Slovensku. Naozaj ste zistili, že Trenčiansky kraj má čo ponúknuť, či už z prírody, kultúry alebo histórie. Tak veľký potlesk venujte prosím vás hlavným organizátorom, rozhodcom a vašim učiteľom za prípravu týchto majstrovstiev Slovenska. Ďakujem pekne. Prejdeme k tomu najhlavnejšiemu. V prvom rade vítam vzácnych hostí z Ministerstva vnútra, organizátorov, pani riaditeľku celej súťaže majstrovstiev Slovenska. Konkrétne im slovo určite venujeme v samotnom závere ceremoniálu. V tejto chvíli prejdeme k odovzdávaniu cien a vyhodnoteniu celých majstrovstiev Slovenska Mladý záchranár 2016. Menovať budeme postupne súťažné družstva od 64. miesta v skupinkách približne 9 až 10 členov. Poprosím potom prevziať si ceny v zložení kapitán družstva a učiteľ, respektíve pani učiteľka družstva s kapitánom. Prejdete si prevziať cenu a takto pôjdeme postupne až k 10. miestu, kde pôjdeme konkrétne po jednom týme, až to máme trošičku napínavejšie. Prosím vás, po prevzatí cien zaujmite svoje pôvodné miesto pri svojej tabuľke a štartovom čísle. Po celkovom odovzdaní cien nás čaká jedno veľké prekvapenie, ktoré nečakali ani samotní organizátori, takže naozaj to bude prekvapenie pre vás ostatných. Nejaké ceny budú určite na zvýš a verím, že na záver taká jedna veľká spoločná foto do všetkých médií, ktorá otrasí a zasiahne celé Slovensko, už aj v včerajších televíznych novinách, takže mnohí z vás rodičia videli, takže neodchádzajte prosím vás, ešte chvíľočku vydržíme a potom sa pozrieme na spoločný obed. Prejdeme k vyhodnoteniu a vymenovaniu prvej desiatky súťažiacich, takže na 64. mieste až 60. mieste sa umiestnili tieto súťažné družstva. Spojená škola Spišská Stará Ves, základná škola s materskou školou Zalužice, gymnázium Pavla Jozefa Šafárika Rožňava, základná škola Pavla Jonického Zvoleň, základná škola Hontianske Nemce. Takže poprosím tieto menované družstvá, aby si prišli prevziať ceny smerom sem po mojej pravici k organizátorom. Takže tieto menované družstvá, kapitán, pán učiteľ, pani učiteľka, nech sa páči prevziať si ceny. Gratulujeme. Ešte jeden veľký potlesk týmto oceneným odmeneným. Medzi tým vymenujem ďalšiu desiatku umiestnených škôl, takže vymenujem školy, potom im na záver spoločne zatlieskame, aby sme sa veľmi
aby sme sa lepšie počuli, takže ideme od 59. miesta až po 50. miesto. Na 59. mieste základná škola Jozefa Cigara Hrovského Krupina, 58. miesto základná škola Vinné, 57. miesto základná škola Senica, 56. miesto základná škola Galanta, 55. miesto základná škola Staškov, ale družstvo B, 54. miesto základná škola Veľký Krtíč, družstvo A, 53. miesto základná škola Bráble, 52. miesto základná škola Parkovaný, družstvo A, 51. miesto základná škola Dolná Tížina a na 50. mieste základná škola Bežovce. Veľký potlesk ďalším oceneným a umiestneným školám. Chvíľočku počkáme, týto oceníme naše družstva. Ešte poprosíme Krupinu. Tie konkrétne miesta sú aj cenovo trošičku odlišné. Nedotiahneš zo spodu? Takže Krupina, Vinné, Senica, Galanta, Staškov B. No. Staškov B, Veľký Krtíš. Bráble. Parkovaný, Dolná Tížina, Bežovce. Parkovaný Bežovce. Parkovaný sú tu, keďže môj dedo aj otec. Áno, to sa mi páči. Gratulujem šéfovi Parkovaný. Prejdeme na vyhodnotenie 49. miesta až 40. miesta. Vystavujete ping-pongové rakety, loptičky, ruksaky. Takže 49. miesto, Gymnázium Sobrance. 48. miesto, moja obľúbená základná škola Bystré. 47. miesto, základná škola Kežmarok. 46. miesto, základná škola Tisovec. 45. miesto, základná škola Kluknava. 44. mieste, základná škola Veľký Krtíš, družstvo B. 43. miesto, základná škola Snina, základná škola Pavla Oršaka Hviezdoslava Snina na 43. mieste. Pán prednosta, mali sa Ficia super zatiaľ. Mali sa Ficia super teraz. 42. miesto, Gymnázium Brezno. 41. miesto, základná škola Červený Hrádok. Túto desiatku na 40. mieste uzatvára základná škola Partizánska Ľubča. Veľmi dobre, super. Partizánska Ľubča. Museli odcestovať skôr, takže ceny budú odovzdané. Prejdeme k ďalšej desiatke. 30. až 39. miesto. Vyslate hádzanáčku loptu, ruksaky a pamätný diplom.
Takže na 39. mieste základná škola Juraja Fandlího Sereď, družstvo B. 38. miesto Gymnázium Javorova 16, Spišská Nová Ves. 37. miesto základná škola s materskou školou Dolný Smokovec. 36. miesto základná škola s materskou školou Školská 22 Svätý Peter, družstvo A. Na 35. mieste Na 30. mieste kamaráti, priatelia z Maďarska, takže maďarské družstvo, 35. miesto. ...34. miesto Gymnázium Milana Rastislava Štefánika Šamorín. Gratulujeme. Dobre, páni. Pán Bernote, tam je pochválí náš. Ale dobre sa cítili. Ale ešte raz sa pomohli. 33. miesto základná škola Štrba, družstvo A. 32. miesto základná škola s materskou školou Dvorníky. A pozdravujem aj ostatných členov tohto, čo? Spolku. A to ste sa mali. 31. miesto základná škola Toporec. Tretiu desiatku uzatvára Spojená škola Pohrorská Polhora. Krásne 30. miesto už v tej prvej polovici súťažiacich. Ďakujeme. Ďakujeme. A ideme na súťažné družstva, ktoré sa umiestnili na 20. až 29. mieste. Získavate volejbalovú loptu, ruksaky, máme tým diplom. Ideme menovite od 29. miesta. Na 29. mieste sa umiestnila základná škola Záhoradská 95 Malacký. 28. miesto základná škola Veľké Rovné Ivor. Poď cez kopec do mňa, Rovňanci. Krásne 28. miesto. 27. miesto základná škola Juraja Fandlího Sereď, družstvo A. 26. miesto základná škola s materskou školou Veľké Rypňany. 25. miesto Cirkevné gymnázium Svätého Františka z Asici Vranov nad Topľou. 24. miesto základná škola s materskou školou Radoľa. 23. miesto základná škola s materskou školou Jeníce. A veď to je moja spolužiačka z vysokej školy, víš? To človek nestretne. Potom toto je, áno, nové kamarátstva, staré priateľstva, oživíme, takže tešíme sa. 22. miesto základná škola Zohor, obchodná 7, družstvo A.
21. miesto základná škola s materskou školou Jastraba. A druhú 20-ku uzatvárame základnou školou Jana Amoca Komenského zo Serede, 20. miesto. Trošičku som nakúpol aj do bodových tabuliek, tie rozdiely boli naozaj už od miesta 35. veľmi tesné, takže milí priatelia, budúci možno záchranári, v súčasnosti mladí záchranári, nemáte sa ani prečo, ani to hambiť, tie rozdiely boli minimálne, takže môžete byť spokojní so svojím umiestnením. Prejdeme na predposlednú desiatku, čiže od 19. po 10. miesto. Na 19. mieste základná škola s materskou školou Malatina. Osemnácté miesto základná škola s materskou školou Pavla Ušáka Olivu Kátlovce. Sedemnácté miesto základná škola s materskou školou Kalinovo. Na 16. mieste sa umiestnilo družstvo zo základnej školy Janova Lehota. Na 15. mieste máme základnú školu Komenského 6 Stará Ľubovňa. Na 14. mieste sa nám umiestnila cirkevná základná škola svätého Petra a Pavla zo Stropkova. 14. miesto. Obľúbená 13. patrí základnej škole Komenského 2 Spišská Nová Ves. Na 12. mieste sa umiestnila základná škola s materskou školou Krušetnica 83. Na 12. mieste na 11. mieste základná škola Dolný Pial 11. miesto. Družstva získali futbalové lopty, ruksaky, pamätné diplomy, čestné miesta na spomínaných umiestneniach. Prejdeme k najlepším 10 tímom. Začína nám kropiť, takže trošičku to predĺžime. Kto stratil bundu? Ktorý vedúci? Modrá bundička, aj by sme ukázali, akú je na tomto stolíku. Pán učiteľ, respektíve pani učiteľka, takáto bundička. Ak nie, pôjde do tomboli na silvestrovskú party po Vašskej Bystrici na námestí. Takže tu je tá bundička a ideme na 10. miesto. Gymnázium Martina Kukučína Revúca. Deviatý najlepší tím na Slovensku. Základná škola Štrba, družstvo B. 8. miesto, základná škola Zohor, obchodná 7, družstvo B. Máme družstva B sú na tých lepších pozíciách ako tie A, takže nič nerozhodujúce. 7. miesto, základná škola s materskou školou Špačínce. 6. miesto, opäť družstvo B zo základnej školy Parchovaný. Družstvo B. 6. miesto.
Na 5. mieste základná škola Nižná Brána 8 Kežmarok. Prejdeme k najlepšej štvorke mladých záchranárov na majstrovstvách Slovenska 2016. Na 4. mieste sa umiestnilo družstvo zo základnej školy s materskou školou Školská 22 Svätý Peter, družstvo B. 4. miesto na majstrovstvách Slovenska mladý záchranár patrí základnej škole Svätý Peter, družstvo B. Získavate spacáky, každý svoj, decká, každý svoj, nebudete sa musieť tlačiť. Samozrejme rúbsaky, pamätný diplom. Bronzové medaily, veľký pohár pre školu. Každý žiak svoj vlastný pohár, každý žiak dostane aj stan pre dve osoby. Na 3. mieste sa umiestnila základná škola ulica 8. mája zo Svidníka. Tretie miesto, bronzové medaily, pohár pre školu, každého súťažiaceho zvlášť. Áno, to sa stáva tým najlepším, ak si dobre sledoval nedávny šport, tak tam sa to tiež stalo výbornému tenistovi, taktiež mu odpadol z pohára, takže nemusíš sa báť, je to bežné. Takže tu máme 3. miesto, základná škola ulica 8. mája zo Svidníka. Už nám trošičku kropká. Strieborná priečka, 2. miesto. Pohár pre školu, pohár pre žiakov, strieborné medaile a každý zo súťažiacich tohto družstva získava kolobežku. 2. miesto, základná škola Staškov, družstvo A. Idete domov na kolobežkách, decka. Druhé miesto Staškov, základná škola Staškov, 2. miesto, kolobežky pre súťažiacich, pohár pre školu, každého súťažiaceho zvlášť. 3. miesto poprosíme ešte tuto na tento slávnostný dážď. Druhé miesto spomínaná základná škola Staškov, družstvo A. Z tejto strany. Áno, takže je to. Takže práve odovzdávame ceny pre druhé miesto základnú školu Staškov. A víťazná škola už o tom vie, pretože jediná nebola menovaná.
Takže na prvom mieste a majstri Slovenska, mladý záchranár pre rok 2015-2016 sa stáva Základná škola školská 1123/29 Bánovce nad Bebravou. Veľký potlesk mladým záchranárom z Bánoviec nad Bebravou. To sú víťazi majstrovstiev Slovenska. Príjmite tento krásny pohár pre vašu školu, pohár pre vás, každého súťažiaceho a každý z družstva získal horský bicykel. Takže veľmi zaujímavé ceny pre prvé družstvo, taktiež aj druhé a tretie. Odovzdáme ceny do rúk súťažiaci, taktiež pani učiteľke. Ďakujem za možnosť byť tu, ďakujeme veľmi pekne. Zober pana Štatovníka. Vyskočte dievčatá tu hore na pódium. Naše umiestnenie číslom 1. Veľký potlesk najlepším trom družstvám. Majstrovstiev Slovenska, mladý záchranár. Tu pani Štielku medzi seba detská niekde. Tak to pustíme, výborne, do pár fotočiek. Ako som spomínal na začiatku ceremoniálu, čaká nás prekvapenie. V tejto chvíli budeme losovať jedno družstvo, ktoré získa do svojich radov pre každého člena družstva jednu kolobežku, ktorá bola aj cenou, myslím, že pri druhom mieste. Takže v tejto chvíli poprosím štátneho tajomníka ministerstva vnútra Slovenskej republiky, pána Rudolfa Urbanoviča, aby mi pomohol vylosovať jedno víťazné družstvo. Je to číslo 36. Takže družstvo číslo 36 získavate krásne kolobežky do vášho družstva, poďte si prevziať ceny. Šťastný na sa osmiel aj na vás, poďte tu prosím vás na túto po vašej ručke pravú stranu. Takže kolobežky aj pre vás, pre každého jedného člena družstva. Posledné fotočky víťazov. A my prejdeme k oficiálnemu uzatvoreniu súťaže majstrovstiev Slovenska. V tejto chvíli by som poprosil o krátky príhovor pána štátneho tajomníka ministerstva vnútra Slovenskej republiky Rudolfa Urbanoviča. Nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo. Naozaj veľmi krátko, pretože žiaľ to počasie už nevydržalo. Ja by som chcel v mene ministerstva vnútra v prvom rade poďakovať organizátorom tohto významného podujatia majstrovstva Slovenska mladých záchranov civilnej ochrany, ktorý už vlastne dnešným dňom ukončuje svoj 20. ročník. Chcem popriať, aby i naďalej sa toto významné podujatie organizovalo. Teda chcem poďakovať sekcii krízového riadenia ministerstva vnútra na čele s pani generálnou riaditeľkou, ktorá zorganizovala toto podujatie. Chcem poďakovať prednostovi okresného úradu Povazkej Bystrice a celému jeho týmu za skvelú prípravu aj za super organizáciu, za pekné prostredie, ktoré pripravili. No a samozrejme chcem poďakovať aj všetkým pedagógom, ktorí pripravili jednotlivé družstvá na súťaž a vám, milí mladí súťažiaci, myslím, že ste vyhrali dneska všetci, tak ako to aj bolo prezentované všetkými možnými cenami. A tým najlepším prajem a blahoželám ich výkonu a verím tomu, že sa takto stretneme znova o rok. Prajem vám šťastný návrat domov a všetko dobré. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Taktiež poprosím o krátky príhovor generálnu riaditeľku sekcie krízového riadenia ministerstva vnútra Slovenskej republiky pani doktorku Lenku Hnírovú. Milí mladí záchranári civilnej ochrany, milé mladé záchranárky civilnej ochrany, ctení nadšenci civilnej ochrany, vážení pedagógovia, tak ako som včera povedala,
ako povedal antický spisovateľ, úspech je odmena za brinu. To sa ukázalo aj v tejto súťaži, že to tak platí, ale tým úspechom nie je len získanie vecnej ceny alebo umiestnenia, ale aj to, že ste mali možnosť okrem cenných vedomostí a zručností v civilnej ochrane získať aj nové priateľstva a spoznať nejaký ďalší kút Slovenska. Tak ako bolo povedané včera v mojom príhovore, nie je dôležité vyhrať, ale zúčastniť sa a v každom prípade česť víťazom, sláva porazením. Matka príroda je ďalší spoluorganizátor tohto podujatia, nám pripravila teda podmienky trošku sťažené, ale o tom civilná ochrana je, keďže civilná ochrana je tak trochu Sparta. Moja posledná vec, ktorú poviem, je, že fotky z tejto súťaže budú umiestnené na Facebooku Ministerstva vnútra Slovenskej republiky 112 a civilná ochrana, keďže aj my na Ministerstve vnútra vieme, že ten, kto nie je na Facebooku dnes, ako keby neexistoval. Takže ďakujem pekne a prajem šťastné návraty do všetkých kútov nášho krásneho Slovenska. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne pani generálnej riaditeľke. Poprosím o krátky príhovor aj pána prednostu okresného úradu Považskej Bystrici, pána inžiniera Jozefa Smatanu. Priatelia, vládni záchranári, bolo nám veľkou cťou spolupodielať sa na organizácii tohto milého podujatia, súťaže záchranára. Bez kvalitného dobrého týmu sa nám to nepodarilo, tak ja ešte raz chcem vyzvihnúť mojich kolegov, chcem poďakovať im z okresného úradu, či rozhodcov, či organizátorov a poprosím ešte pre nich, kúpiť tam od vás jeden veľký potles, zaslúžia si to. A ja vám prajem šťastný návrat domov, ak sa vám niečo nepáčilo, povedzte to nám, ako sa vraví, ak sa páčilo, povedzte svojim známym. Všetko dobré, priatelia, teším sa na ďalšie stretnutie s vami. A posledné slovo dostane pani riaditeľka súťaže, pani inžinierka Lídia Kerulová, nech sa páči. Dobrý deň, prajem sa zavolovať víťazom. Vám všetkým, ktorí sa na majstrovstvách bolia, ktorí zúčastnili. Chcem poďakovať vašim pedagógom, ktorí vás na tých majstrovstvách pripravili aj na okresné kola. Chcem touto cestou poďakovať organizátorom, celému týmu pána Prednovcu, ktorí tu sú rozhodcom, kolegom svojím do sekcie Gilevenia. Chcem poďakovať vám všetkým, že ste mali tu chuť elán sem prísť. Teším sa na budúci ročník. Prajem vám šťastnú cestu domov, úspešné ukončenie školského roku a krásne prázdniny vám želám. Týmto považujem majstrovstvá Slovenskej republiky Malých záchranov za ukončené. Ďakujem a krásne dnešne želám. Dovidenia. Záver zaznie slovenská hymna, je spustnená slovenská vlajka, takže poprosím ešte úctu slovenskej hymne. Ďakujem. Áno.